vítam ťa v tomto posedení. Ty, ja, gauč, lampa. No a teraz by som chcela rozprávať o začiatkoch toho, ako som začala vnímať, že Mimi medzi nami je a ako som si to všimla. Takže tým, že som ešte nikdy nebola tehotná, tak som nevedela, čo všetko si je treba vnímať, alebo čo všetko sa nejakým spôsobom zmení. A veľmi som dúfala v to, že keď žena otehotnie, alebo povedzme ten plod sa uchytí a implementuje do maternice, takže všetky tie také ako PMS veci, alebo nálady, ktoré žena predtým mala a pocity, takže že sa stratia, hej? Že proste to je ako dar. Dar od Boha ženám, že keď teda už otehotneš, takže všetko sa stratí a že si žiješ svoj život ladne a skvele a časom sa ti začne zväčšovať brucho. Taká bola nejaká moja predstava. A úplne to tak nie je a nebolo pre mňa. Teraz som teda ešte len v 6. týždni, takže je to dosť skoro. Ešte som ani nebola na gynekologickej prehliadke k tomu, či to mimi je zdravé a tieto veci, ale vravila som si, že mi to príde zaujímavé a natočiť tie moje prvé dojmy a pocity z tej povedzme trojtýždňovej už jazdy. No, moje nejaké predmenštruačné symptómy boli zvyčajne to, že ma začali boleť prsia a bolel ma oblasť podbrúška a kríže. A to som si vravela, že keď bude človek tehotný a keď bude žena tehotná, tak že to odoznie. A nie. Takže jak som možno na začiatku začala, že som si myslela, že to tak, že to odoznie, tak proste to neodoznelo a teraz ma každý deň bolia prsia a bolí ma podbrúško. A nie je to nejak extrémne hrozné, nie sú to úplne tie ako krče ako počas menštruácie, povedzme, a nie som taká unavená ako počas menštruácie, ale zároveň už sa začínala tá hormonálna jazda, alebo tá hormonálna jazda sa už začala prejavovať a vo mne sa to vyvíja tak, že mám veľmi zvláštne chute, čo sa týka jedla a proste to trávenie mi nejakým spôsobom úplne nefunguje. Dobre, aby som to viac zjasnila, tak by som nepovedala, že úplne nefunguje. Funguje, ale mám také zvláštne stavy toho, že som hladná a zároveň nie som hladná. Asi nikdy sa mi to nestalo, že som bola hladná a zároveň nebola hladná. Je to taký ten pocit, kedy ti nič nechutí, ale zároveň proste chceš jesť. Nie je to také, že nemáš chuť na nič, čo je doma, to vôbec. Skôr len proste tvoje telo je také, že ja neviem, či chcem niečo jesť, ja proste sa cítim nafúknutý a môj žalúdok je taký, že ja neviem. Ale potom, keď už človek akože niečo ovonia, tak je taký, že som hladná. Takže nejak tak. Ja som to teda zatiaľ ešte nezažila. No, tak to mi príde veľmi zaujímavé. A do toho teda mi často grgám a nie je mi úplne dobré. No, mám zvláštne chúťky
Napríklad teraz vnímam, že mám veľkú chuť na ovoci a zeleninu, čo beriem akože super, ale zároveň mi začala chutiť veľmi čokoláda. Takže som dneska zjedla celú čokoládu. Um, tak. No. Tak asi toľko k tým prvým týždňom by som povedala, že je to zmena. Je to teda citeľné. Myslím si, že mi dokonca aj rastú prsia. Akože za tie 2 týždne. Si myslím, že mi trošku narastli. Že som ich nikdy takéto veľké nemala. Ale to ty asi nevidíš pod tou mikinou. A taktiež tu to nie si, aby si to súdil, alebo súdila. a, tak, ale len taký akože honest feedback. No, a to je asi všetko zatiaľ. Okay. Ahoj. Tak, momentálne to je 7. týždeň a 6. deň. Zajtra teda 8. týždeň. A už som bola teda u pani gynekologičky, ktorá prepáč, potvrdila tehotenstvo a teda pozerala sa aj na plod a na malú fazulku, ktorej bylo srdiečko, takže vypadalo, že všetko tak, ako má byť, pretože v 7. týždni toho ešte veľa nie je vidieť, takže tak. Takže sme radi. A aké to teda je? Chcem sa pozdieľať a trochu posťažovať. Je to teda veľmi náročné z hľadiska chutí na jedlo a nechutí na jedlo a energie. Príde mi, že mám veľmi, veľmi málo energie. Už len teraz toto video, čo teraz nahrávam, mi príde ako špeciálna akcia, pretože momentálne som dopracovala a väčšinou po práci potrebujem pol hodinu alebo hodinu oddych, pretože sa cítim zničená a úplne zrujnovaná, povedzme, tou prácou a potrebujem dobíjať energiu. Takže momentálne fakt to je asi jeden z tých lepších dní, kedy tú energiu mám, takže to využívam. Takže to vlastne tiež znamená, že sa veľmi málo hýbem, aj keď by som asi mala viac, ale vravím si, že na seba nechcem tlačiť a tak to je a verím, že sa to zase, tá energia vráti a sila a tak čiastočne aj to moje možno viac autentické ja, pretože mi príde, že teraz je to taký len také prežívanie tej únavy a tých chutí do jedla, že mi príde, že až tak veľmi tie radosti životné neprežívam. A dosť ma to mrzí teda. K tým chutiam a nechutiam asi som to hovorila, že predtým, alebo možno nie, neviem. Ale je to veľmi náročné, pretože ráno mi je často na zvracanie a tým pádom mi nechutí jedlo, ale zároveň by to jedlo malo pomôcť a teda aj pomáha. Takže sa človek trošku musí donútiť jesť, aj keď mu je zlé. A potom po nejakej hodine až 2 toho po najedení väčšinou ten pocit prejde a už je to lepšie. Ale samozrejme je to také moje objavovanie, takže mi príde, že nie každý deň to funguje a nie každý deň mám takýto pocit. Niekedy sú tie dni lepšie, kedy mi zle nie je, niekedy sú dni lepšie, kedy nie som až tak unavená. Takže tak, v rámci iných symptómov ma prsia stále bolia a brúško mi príde, že mám, neviem, či to vidíš, ale že mám stále rovnaké. To si práve tiež asi budem robiť nejaké fotky, aby sme mali nejaké porovnanie toho, ako sa to zväčšuje a tak. No a to je za mňa dneska všetko. A zajtra teda prichádzame do 8. týždňa, kedy
malá fazuľka bude zase o niečo väčšia. A mám v aplikácii také porovnávanie tých týždňov a veľmi ma to baví, tak a vždycky to prirovnávanie nejakému semiačku alebo k nejakému typu jedla, povedzme. Takže predtým to bol hrášok, čučorietka, teraz je to fazuľka. Veľmi ma zaujíma, čo to bude zajtra. A tak nejak si s tým žijem. To je taká... Snažím sa hľadať si nejaké také svetlé body tých dní, aj keď sú dosť náročné. Tak. A teším sa na to, keď sa to zlepší, pretože viem, že sa zlepší. Od druhého trimestra už by to malo byť lepšie, takže veríme. Tak ťa zdravím a zase niekedy. Tak, konečne vyzerám k svetu. Ale teda moje zdravie ešte úplne nie je k svetu, ale to nejak zvládneš. Tak, dneska je to 10. týždeň a druhý deň, myslím. A ak ti to bude vadiť, že vydychujem, tak to ospravedlňujem. Je to teraz náročnejšie. Moji veľkí nepriatelia boli, alebo sú ešte autobusy. Tam sa mi párkrát stalo, že som musela vystúpiť len kvôli tomu, že sa mi chcela zvracať a potom počkať nejakých 10 minút a zobrať si ďalší autobus. Zobrať si ďalší autobus, aby som sa dostala tam, kam som chcela. Našťastie autobusy až tak moc nevyužívam, takže tak. No, dneska som si teda vyskúšala aj to, že som šla na lačno k doktorovi na odbery a veľmi ma znepokojili pani doktorky, lebo hovorili, že som zelená a že nevyzerám moc dobre. Veľmi ma to nejak unavilo, celkovo asi to nebolo úplne, no, nie je to asi najlepší nápad ísť na lačno k doktorovi. Ale potom to prešlo našťastie a už mi bolo lepšie. Tak k tomu tiež pridávame aj symptóm toho, že som teda veľmi unavená. Za celý január sa cítim veľmi zle, pretože mi príde, že som absolútne nič nerobila. Ani na jednej prechádzke poriadnej som nebola a mám z toho asi 0 fotiek. A akože mám fotky z toho, keď sme jedli, takže to som si už potom povedala na konci januára, že aspoň niečo budem fotiť, aby som sa mala na čo pozerať a z čoho sa tešiť dodatočne. Takže tak. Ale už taktiež cítim, že sa mi vracia energia, že už nepotrebujem hodinu oddychovať po práci, ale že už dokážem nejakým spôsobom fungovať. Sú dní, keď je to tiež lepšie a keď je to horšie. Teraz sme vlastne ochoreli, takže sa k tomu pridalo ešte to, že ďalší víkend sme len oddychovali. A teda kúpila som si tieto šaty, takže neoddychovala som iba, ale no, bolo to viac menej oddychovanie. Ďalšie symptómy vnímam ešte aj tie, že tým možno aj, že sa moc nehýbem, lebo to bolo fakt ťažké a absolútne som nechcela hýbať. Keď som sa začala hýbať ešte pred tými pár týždňami, tak môj žalúdok proste protestoval a začalo mi byť na zvracanie a proste prechádzky boli no-go, tak teraz je to už trošku lepšie. A teraz už sa viem hýbať. Ale bola som chorá, takže no, chápame sa. Takže kvôli tomu, že teda som nechodila na nejaké prechádzky a moc som sa nehýbala, tak tiež ma začalo nadúvať a asi to je aj prirodzená súčasť toho tehotenstva. A prichádza Mirek, prirodzená súčasť toho tehotenstva. A taktiež to spomalenie trávenia. Takže to bolo také, no, lebo je to stále také veľmi náročné urobiť potrebu. A tak cítim to tak, že keď chcem, aby to prešlo celým tým tráviacím systémom, tak to trvá dosť dlho. Mi je zdravé, bije srdiečko. Dneska som bola na kontrole, tak ma to možno aj tak nabudilo natočiť toto video.
A, a tak, a veľmi sa teda už teším, že už sa prelínáme do toho konca tohto prvého semestra. A že už sa to bude len zlepšovať snáď teda, a že nastane tá fáza, kedy sa budem cítiť ako princezná alebo kráľovná a že si to budem užívať. Dúfam. A budem mať zase energiu na to sa hýbať a stretávať sa s ľuďmi, variť. Hej. Áno, vlastne to som vám vlastne nehovorila v poslednom videu, ale veľmi ma iritovalo teraz posledné 3 týždne vône a cibula bola môj veľký nepriateľ. A mám teraz problém trochu aj s mesom, ktorý som mávala už aj predtým, že si to úplne nejak v hlave, keď si predstavím, že budem jesť meso, tak to není úplne príjemný pocit. A tým pádom v podstate moc na to nemám ani chuť. A nemám chuť to variť, takže mám k tomu priamo odpor. Ale keď mi dá niekto iný meso predo mňa, už hotové, už urobené, tak úplne rada to zjem, ešte to krásne vonia. No, nemám s tým problém, ale proste ja, keď si mám predstaviť samú seba ísť robiť to meso, tak to proste nejde. No. Tak toľko k tomu. A toto je asi predposledné video, ktoré natáčam. A neviem, uvidíme sa neskôr, alebo v ďalšom videu. Bye bye.